Daj mi kávu. To pivo mi moc nejde. Fakt? Mm. A však sa uvoľni, čo, nemáš party náladu? No to teda fakt nemám. No, už ide! Už ide! Zober si frkačku, poďme. A čo s ňou mám urobiť, však fúkni do nej. Nie teraz, keď príde. Si? Nie, počkaj. Dobre, poďme, poďme, poďme. Pozor. Usli. Vení, poď, poď, poď. Ste? Áno. Veľa šťastia Václav, veľa šťastia Václav, veľa šťastia milý Václav, veľa šťastia zdravia. Tak, všetko najlepšie náš najobľúbenejší inšpektor. Vítajte na svojej narodení novej oslave. My sme chceli kúpiť aj nafukovacie čísla, nevedeli sme, aké máme vybrať. Ja by som tak typoval, čo, 32? Čo? Nie, no to je jedno, dobre, idú. Poďme, gratulujem. Milý Václav, všetko najlepšie. Happy birthday, inšpektore. Som s tou lištinou. Všetko naj. Menej much. Nemuseli ste si robiť starosti. Ale tak, to je pravda, nemuseli sme si robiť, ale my sme si ich radi robili, pretože sme vám chceli dokázať, ako vás máme radi. Pravda? No, myslím, že nie každý ma tu má rád. Ale prosím, pekne, to je kováč, to si nevšímajte. Ja sa za ňo ospravedlňujem, naozaj. Odchod. Pardon, počuť. Zdravím vás. Dáte si so mnou niečo? No, zdravím. Nie, ďakujem, mám. Darček! Darček. Máme darček. Pardon, aby sme nezabudli. Dovolte, aby sme vám odovzdali darček, na ktorý sme sa všetci zložili. Okrem kováča nemal keš. Ha! Prosím, rozbalte. Prosím, no tak, do toho, nebojte. Hodinky! Krásne. No, sú krásne, počkajte, ale to sú... Nie obyčajné hodinky, to ku klasickému oblečeniu, k športovému oblečeniu. Pozor, majú GPS a pozor, majú aj krokomer. Krokomer. No. Ďakujem. Nech sa páči, tak vyskúšajte si, čo? Áno. Váško, vyskúšať. Vyskúšať! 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 Radšej mi niečo nalejte. Samozrejme, a čo by to tak malo byť? Ty no, nalej! Nalej.